Vítajte pri našom dnešnom rozbore. Dnes sa pozrieme na niečo, čo sa týka doslova každého z nás. Je to taký ten náš každodenný digitálny tieň. Všetci ho máme, no ruku na srdce, väčšina z nás si myslí, že je v podstate úplne nepodstatný. Budeme sa baviť o tom, ako vnímame našu vlastnú digitálnu stopu a prečo nás náš vlastný mozog tak trochu klame, keď si nahovárame, že to, čo na internete robíme, predsa nikoho nemôže zaujímať. Schválne, koľkokrát ste už od niekoho počuli alebo nebodaj sami povedali túto klasickú vetu. Veď ja nie som žiadna celebrita, nerobím nič nelegálne, nemám doma žiadne obrovské tajomstvá, nech si tie firmy moje údaje pokojne nechajú. Je to úplne bežná, defenzívna reakcia. Náš mozog sa nás takto snaží chrániť. Je nám prirodzené myslieť si, že naše dáta predsa pre nikoho nemôžu byť atraktívne. Znie to hrozne logicky však, ale viete čo? Celé je to postavené na jednom obrovskom nedorozumení. Takže poďme na prvú časť, na tú známu úvodnú ilúziu, že vlastne nemáme čo skrývať. A presne tu narážame na kameň úrazu. Keď sa povie slovo súkromie, veľa ľudí si hneď predstaví niekoho, kto skrýva nejaké temné, kriminálne tajomstvá, alebo pocit, že nás niekto sleduje cez webkameru ako v dystopickom filme. Ale o tom to dnes vôbec nie je. Súkromie v digitálnom svete znamená niečo úplne iné. Je to právo rozhodovať o vlastných informáciách. Je to o tom, či máte pod kontrolou kontext svojho vlastného života. Takže vôbec neriešime, či ste nevinní alebo nie. Riešime to, kto má reálnu kontrolu nad vašim prostredím. Čo nás plynule privádza k druhej časti, k tzv. Ilúzii bezvýznamnosti dát. Prejdme rovno k tretiemu bodu a poďme si to ukázať v praxi. Možno si totiž teraz hovoríte, dobre, ale koho už len môže zaujímať, že som dal niekde na sieti like na nejakú úplnú hlúposť. My vnímame naše dáta ako nudné, izolované a doslova bezcenné útržky. Pripadáme si jednoducho príliš obyčajní. Tak si zoberme naozaj banálny príklad. Obyčajný like na fotku Pízy. Predstavte si typický stredajší večer. Ste po celom dni absolútne vyčerpaní, zvalíte sa na gauč, zoberiete telefón, že si idete na chvíľu vyčistiť hlavu a kliknete na srdiečko pod fotkou fakt dobre vyzerajúcej večere. Sama o sebe úplná banalita, o ktorej za sekundu neviete. No a tu prichádza ten povestný zlom. Systém v pozadí totiž ani zďaleka nevidí len tú pizzu. On doslova potichu vyseje celú vrstvu tzv. Metadát. Krok za krokom si zaznamená, že je presne 10 hodín večer. Vidí, že vaša batéria klesla na 15%. Gyroskop v telefóne mu presne hlási, že zariadenie leží, čo znamená, že vy pravdepodobne ležíte tiež. A zmeria, že váš pohľad na tej fotke zastal presne na 1,4 sekundy. Zrazu to vôbec nie je o jedle. Systém má v tej sekunde dokonalý sken vášho fyzického aj psychického stavu v danom momente. A to nás posúva k štvrtej časti, ktorou je modelovanie budúceho správania. Tá naozajstná hodnota totiž vôbec nevzniká z jedného kliknutia. Predstavte si, že sa spoja stovky, tisíce takýchto mikroskopických, zdámlivo bezvýznamných dátových bodov z vášho dňa a porovnajú sa s miliónmi ďalších ľudí, ktorí sa správajú rovnako. Vznikne z toho masívny, neúprosne presný štatistický model. A toto je presne ten aha moment, na ktorý sme čakali. Moderné systémy sa už dávno nesnažia len prísť na to, čo máte radi. Ich skutočným hlavným cieľom je predvídať, čo urobíte na budúce. Snažia sa odhadnúť vaše vlastné impulzy ešte predtým, než si ich vy sami stihnete v hlave vôbec formovať. A to mení absolútne všetko. Ak sa na to pozrieme cez štatistiku, uvidíme tam obrovskú koreláciu. Zostaňme pri tom našom večernom príklade. Obrovská únava po práci, nízka batéria na telefóne a neskorá hodina. Algoritmus tých miliónov profilov veľmi dobre vie, že práve v takomto emocionálne a kognitívne vyšťavenom stave máte vôbec najvyššiu pravdepodobnosť urobiť nejaký impulzívny nákup. Systém skrátka vie, kedy je vaša tzv. Kognitívna stráž oslabená. Vie, že to oddychovanie na gauči váš mozog neregeneruje, ale ho len ďalej vyčerpáva tým neustálym prepínaným obsahu. A bum, presne v tom zlomku sekundy vám podsunie ten správny cielený podnet. Poďme na 5. časť. Aká je teda skutočná hodnota našich dát? Z toho všetkého jasne vyplýva, že tu naozaj netreba veriť žiadnym konšpiráciám o tajných skupinách ani filmovým scenárom o hackeroch. Sú to len čisté, extrémne optimalizované matematické biznis modely. Tie najväčšie spoločnosti sa ani netajajú tým, ako fungujú. Celá ich ekonomika stojí na tom, aby maximalizovali vašu pozornosť a predvídali vaše kroky pomocou takýchto úplne bežných dát.
Takže, ak si to máme zhrnúť, porovnajme si dve vety, ktoré si často pletieme. Prvá, nemám čo skrývať. A druhá, moje dáta nemajú hodnotu. Tieto dve veci absolútne nie sú to isté. Môžete byť ten najbežnejší, najobyčajnejší človek pod slnkom bez jediného tajomstva, ale práve tie vaše nudné, každodenné informácie majú vo veľkom balíku doslova miliardovú hodnotu. Prečo? Pretože sú skutočné a úplne presne mapujú, ako my ľudia fungujeme. A tak nám na záver tohto nášho rozboru zostáva visieť vo vzduchu jedna celkom zásadná otázka. Nejde o to, aby sme teraz v panike odhadzovali technológie. To by bol samozrejme extrém. Ide o to, aby sme pochopili prostredie, v ktorom sa denne pohybujeme. Ak tisíce našich drobných digitálnych krokov, tie nenápadné lajky a sekundy scrollovania dokážu s priam matematickou presnosťou predvídať naše vlastné budúce rozhodnutia a impulzy, zamyslite sa, sú tieto dáta naozaj také bezcenné, ako si nahovárame? S týmto chrobákom v hlave sa s vami pre dnešok lúčim. Ďakujem, že ste počúvali a teším sa na naše ďalšie spoločné objavovanie.